Bystrici v skupine, takže teraz ich teší, že môžu nastúpiť červení. A chcú sa superovi revanšovať. Toto je práca pre Jakubeka. Finále 2x20 minút. Vysokársky výkon, to svedčí o silný nohách golmana, možno základom breakových situácií. Dobre krytie lopty a zápätí Jakub Haviari odkopal aj keď leskol na tú sviečku. A tento rošiaľský rodák môže nazvať out. Pekné spracovanie. Na Bystricu je radosť sa pozerať. Skutočne prechádzali k druhému ako nož maslom a v semifinále si to patrične užívali. Zhruba 12. Z toho si teraz myslím, že Michal Šupiarsky chcel strieľať, ale bola Sovica nám aj dobrá prihrávka. Takže zostáva Banské Bystrice. Jan Vánik, Miroslav Doršel, Martin Kováčik, Rastislav Ďapaják, Jakub Huber, Oliver Andáši, Adrian Bial, Peter Luther, Branislav Vítek, Tomáš Zázdrivec, Peter Kolatý, Michal Šupiarsky, Jakub Kuchta a Jan Polónik, to je brankár Bansko-Bystričanov. Tí sú teraz v útoku, už na rozstrel 16 Prešovčanov, tá prihrávka. Vysoká obrana prešovských gymnazistov a si nebudú dávať veľa šancí Banskej Bystrici na úspešné hlavičkové súboje. Dobré zrýchanie, teraz ponúkal Peter Kolatý, ale loptu nezískal. Doršel. Rúti sa sám, Čajtlička. Bial. Dobre to chce urobiť kapitán Tomáš Zázdrivec. Psychologického hľadiska sú vo výhode červení, pretože oni nečakali, že môže postúpiť cez Dunajskú Stredu, respektíve jednotlivý príjemný bonus. Samozrejme každý chce hrať čo najlepšie, každý chce čo najďalej, ale favoritom v semifinále mala byť Dunajská Streda. Michal Šupiarsky sa vráti. Tam je lopta vedela poslanú čiaru. Pekná. Novotná sviečka, trošku komplikácií pre Prešov. Ručne. Zavidíte Novotný. Už robí to, čo má v náplni svojej práce. Bystrica radosť, Jakubek bráni a faul, ktorým sa previnil. Útočnej snahe Jakub Kuchta. Veľká zbraň Banskej Bystrice, číslo 13. Opäť Adam Jakubeka. Golman Tatran Prešov. Mimochodom Banská Bystrica má vo svojom strede veľa hráčov, ktorí hrávajú za ruku a tá je mladšou dorastie v skupine Východ so 14 bodmi, 5 petkovcov už prakticky istým majstrom, takže chlapci z klubu majú pohodu.
a môžu preniesť na ihrisko. Kováčik. Lukáš, už vody! Lukáš, ide! Bial. Zase obereš z druhej strany! Už tam vytlačený. Nebude to jednoduché. Havliani zdá sa je dobre motivovaný, dobre pripravený, fyzicky vybavený. Máme to zvládnuť. Šprinterský súboj. Vychádza z neho lepšie. Šestka v červenom drese, lenže Kováčik ťaží zo svojich fyzických daností. Napriek tomu sa Jakub Ďuriček nevzdal. Pekný zápas, je cítiť z obidvoch táborov do nasadenia túžbu po víťazstve. Výhraček môže len jeden. A do Poľska cestovať takisto len jedno mužstvo. Pôjde tam jeden tréner a 15 hráčov. Ale domov nemôže s rukami, trocha problémy pre Jakubeka. A doma sa ten čeká na úrovni. A beží sám. Sám je dobre teraz. Číslo 12, Kristián Guláš. Gulky, stáva hore. Hra je prerušená. Všetci červení na polovicu supera. Ukazuje tréner Zlatohlavy. Všetci hore. Zostane tam iba číslo 7. Daniel Rovar. Iko! Juri, ustať. Kristián, poď. Rozohrávky sa ujíma Leo Levický. Idol